Čaute, čaute, takže dneska to bude trošku len také kecačky zase raz, niečo som vyviedol, takže budete vidieť čo. Dneska to bude s mojou asistentkou Jankou, opičkou, takže balaníky má rada určite a patrí medzi divé beštie. Je to zaradené medzi divými beštiami z prievodcovia tady, moja asistentka Janka. Takže, o čo ide? V podstate spravil som toho, že mal som vyše 50 tisíc zlata. I have before 52,657 gold. A minul som z toho nejakých 50,600. Všetko som nahádzal ku gestrom. A z toho mi vypadli nejaké vetičky, ktoré si ukážeme. I have before under month 891,196 under month. Okay, and before I have 11 English Deutsch maple leaf. Jak to je? Clover leaf. Yeah. Clover leaf. Takže 1 štvorlistku som mal predtým a 891 tisíc stenných mincí, takže vidíte, že štvorlistky sa zmenili na 20-ku. Zlato sa zmenilo na 2000, takže 50,600 zlata som nahádzal ku šaškom. A z toho som si zrobil, koľko som to mal temných, 891, 200, 200 kudáme dole. Takže zrobil som 56 tisíc temných mincí. No a výsledok je takýto. V začiatku bolo trošku šťastie, nejakých prvých 20 tisíc. A potom zvyšných 30 tisíc nič, vôbec. Napadali mi hlúposti. Takže napadlo hodne týchto. Hodne kameňov na dvíhanie. Napadalo mi dosť veľa aj šperhákov. Čo je odpad, to je pre mňa esencia. To... Neviem ako... Mohol by niekto napísať prosím Big Pointu, aby dvihli stack esencií na 999,999. Ja som zúfalý z toho, ja neviem, že s tou S-kou. Trošku človek ide k šaškom a proste má tu strašný bordel z toho. Keď sa to som predadával, ale musí to človek vyhádzať takto. Dobre, to si vyhážem neskôr. Takže vidíte, že padli mi dve bedničky. A ešte, no samozrejme, flaštičky na HPčka. To som niečo tu ešte mal, niečo mi to nadoplnilo, takže rátam, že kolo tisícky, tak či tak. K-bomby. No a kde sú ešte, tu som niekde, tam daj. Takže dve bedne. S Undermountom. Myslíte, že tam bude milión? No, alebo to predám za stovku, to môžem predať. To sa tiež oplatí, ne? Dobre. No. A samozrejme jedna runa za 50 tisíc zlata, to sa oplatí. Som ale vďačný aj za ňu, samozrejme. Tieto na armor runy mám momentálne na 30-kách, takže tá sa odloží do inventára. Takže poďme otvárať tieto bedničky. Začneme tou druhou. Koľko to je? 5000? Tak nič, no. A druhá 5000? Samozrejme, štandardne. Nemám také šťastie na to, no ja proste a temné mince to nejde dokopy. Napadá mi to nejaké šutre. Že padli mi... Padli mi takéto väčšie. Tieto žiariace. Rubíny sú pre mňa odpad momentálne, jedine, že by som do druhých zbraní nejak riešil. Onyxy, to mám skoro hotové, tam vlastne dnes to zložím. Mi chýbalo ich zo pár. Samozrejme, tu mi to doplnilo nejaké kamene. No a toto ma čaká dnes ešte. Prehádzovanie všetkých tých kameňov.
bude to hrozne veľa. Budem skladať. Vážne neviem, ako Bitpoint rieši tieto veci, na čo im fungujú tie test servery. Idem teraz skladať tie kamene. Oni už pred, neviem, 3 mesiacmi hodili na test server, že sa budú skladať kamene jednoduchšie, bude to nejaký iný pong, alebo neviem, ako to princíp presne tam bude. Nie sú schopní to vôbec pridať. Oni, netuším, na čo používajú test server, keďže mágom extrémne nadvíhali damage napríklad na ľadovkách, teraz čo som videl na test servery, tak z terajších 75% z jednej šipky, čo vlastne strieľa 3 šipky, sa to mení opäť a bude to pôvodných 30%, nerozumiem tomu. Taktiež upravovali Huntrom výbušné šípy, ktoré majú vybuchnúť pri náraze, čiže keď trafia supera alebo keď narazia do nejakej steny, tak majú vybuchnúť. Lenže ten šíp vlastne doletí nakoniec dráhy a tam vybuchne, čo je chyba. To vôbec takto nemá fungovať. Bolo to riešené asi 3 čtvrte roka, rok dozadu, keď sa to opravilo. S tým, že vlastne nevybuchovalo to pri náraze do stĺpu alebo pri náraze do nejakej textúry. Tak samozrejme chceli to upraviť a zase to posrali, dali to do pôvodného stavu, ako to bolo, čiže je to celé zle. Takže v tomto smere nerozumiem Bigpointu. Či to robia flakači, že tie updaty idú tak strašne pomaly, tie dôležité updaty, alebo to robia ľudia, čo to vôbec nehrajú, ktorí vlastne nerozumejú tej hre a vlastne dávajú si, a tak tomu pridáme damage, tomu skratíme cooldowny, však prečo im mohol mať Hunter skok každý 6 sekúnd, alebo ako to tam majú teraz, prečo by nemohol mať vtáka každý 10-15 sekúnd, ale ja neviem, aké ešte cooldowny im tam poznižovali, ale radikálne im napríklad na tých psov myslím, že im znižili a na toho stroma z 1 minúty na 50 sekúnd, prečo mne napríklad neznižia dračiu kožu a zastavu na 50 sekúnd, nerozumiem tomu. Takže toľko moje trošku znechutenie zase z tejto hry, z Bigpointu, no a moja asistentka čo na to? No, škrabe si zadok, štandardne. A dá si banánik. Aspoň, že tú dieru trafí správnu. Dobre, takže to bude z mojej strany asi tak všetko. V podstate spravil som nejakých 70 tisíc necelých temných mincí z 50 tisíc zlata. Čo nie je nič hrozné, nie je nič úžasné. Spravil som jednu runu nejaké šutre. Čo ešte budem dnes riešiť, tak vlastne doklepnem si posledné tieto runy pozornosti. Čo to ešte vám teda ukážem, to ešte také je trošku väčšia vec. No, to je aké skoky robí tá Janka. No výborné, takže to by bolo pre dnešek asi všetko. Ja sa s vami teda rozlúčim. 50 tisíc zlatou šaškou, dve bedničky po 5 tisíc temných. Holo to niekedy šťastne nesadá, ale nevadí, a to je len hra. Dobre, tak ja sa s vami teda lúčim. Majte sa pekne, pekný deň, dobrú noc, dobrú chuť, čokoľvek. Čauky, čauky.